Ahojte, rada by som vás privítala v prvom alebo v 0. dieli nášho podcastu Hlava nehlava. A so mnou tu sedí Norbert Žilka, riaditeľ Neuroimunologického ústavu Slovenskej akadémie vied. Krásne ráno prajem a rád by som privítal moju kolegyňu Klaudiu Bednárovú, ktorá je riaditeľka jazykovej školy Bridge. A hneď na úvod začneme tou najdôležitejšou otázkou, prečo dnes tu sedíme. Ako ťa napadlo prísť s myšlienkou urobiť podcasty na tému kognícia? Mne sa to zdá strašne náročná téma. Ja som učiteľka, angličtinárka, my sa delíme na takých, že lingvistov a metodikov a ja som ten metodik. Mňa vždy viacej ako etymológia slov zaujímalo, čo sa deje v mozgu, kedy sa ten človek učí a čím môžem ako podporiť ten proces toho zapamätávania a učenia. A to ma rokmi priviedlo k tomu, že sme veľa vzdelávali a vzdelávame seniorov, ktorí prichádzali s rôznymi neurodegeneratívnymi ochoreniami a chceli si trénovať mozog na jazykoch. Až som sa dopracovala sem, že teda jazyk je efektívna nefarmakologická intervencia a že je to proste dobrý spôsob, ako si udržiavať to kognitívne fitness. A veľmi veľa som sa naučila, lebo taká tvrdá, ale dobrá učiteľka bola pandémia, ktorá vlastne prekopala veľmi veľa vecí a nastavila mi zrkadlo v mnohom. A jedna z tých vecí bola, že som si uvedomila prvýkrát ako keby úplne prakticky, že prečo má vzdelávanie takú hodnotu pre jednotlivca. A že to je vlastne aj o tom, v akej kondícii má ten mozog. No, mňa prekvapilo, keď si ma zavolal na tú spoločnú akciu, kde sme mali možnosť hovoriť o kognícii zo všetkých strán a prišli tam zástupcovia jednotlivých firiem. A vtedy som si uvedomil, že tá téma môže rezonovať. Naozaj dovtedy ma to ani nenapadlo, lebo ja sa venujem kognícii z tej druhej stránky, vtedy, keď nefunguje. A zrazu som tam videl množstvo ľudí v tej sále, ktorí sa pýtali, ktorí sa zaujímali o tú tému. Oslovili nás ďalšie firmy, že by nás radi pozvali na podobné akcie. A zostal som naozaj zaskočený, že ako si vlastne našla tú dieru na tom trhu poznatkov, že práve toto by mohlo ľudí prilákať. Ja som nehľadala dieru, ja som hľadala spôsob, akým našim študentom pomôcť s tým, aby tú angličtinu zvládli. Hej? A keďže učíme veľa ľudí, ktorí sú vyťažení, zaneprázdnení, tak prvý krok bol, že sme prišli na to, že potrebujeme coaching, lebo tí ľudia síce chcú, ale chcieť a urobiť je ešte dlhá cesta. A v poslednom čase stále viac a viac, posledné 2 roky, 3 roky intenzívne narážame na to, že tí naši študenti sú proste vyčerpaní. Že to je jedno, ako majú vysokú motiváciu, je jedno, ako dlho pri tom sedia, ten mozog to proste neberie. A tak sme k tomu prišli, že vlastne my potrebujeme najskôr zdravý mozog a až potom môžeme od toho človeka niečo chcieť. Áno, ty si dokonca založila občianske združenie Cogneo, ktoré to už má v názve, čiže týka sa to tej kognície. A mňa zaujala tá myšlienka, že to chceš ako keby otočiť na tú stranu tých starších ľudí, tej staršej generácie, a že im chceš dopriať tú možnosť sa učiť nové jazyky. To tiež považujem za veľmi inovatívny prístup. My sme s tým začali ešte v roku 2011 alebo 2012 a naša motivácia bola veľmi pragmatická. Chceli sme, aby naši lektori nemuseli každý deň učiť do večera a tie hodiny sú do poludnia. Tak to začalo a potom sme si vlastne uvedomili, že je to výborná vec, že je to hrozne motivujúce tých ľudí učiť. Že zrazu sme mali proste lektorov, ktorí bojovali o to, kto ráno môže zobrať tie hodiny, nie preto, že boli ráno, ale preto, že to boli seniori, ktorí boli veľmi zaujímaví, boli inšpiratívni. Človeku to nastavovalo takéto zrkadlo, že aj toto znamená zostarnúť, hej? A v takomto najlepšom slova zmysle. Dobrá, ty s tým pádom sa tam stretávaš so seniormi, ktorí sú motivovaní, ale aj s tými, ktorí možno po chvíli stratia záujem, lebo im ten jazyk nejde. Máš nejaký taký príklad takého motivovaného seniora, ktorý tam prišiel a zrazu objavil v sebe ten talent na jazyky? Rôzne, ako to je naozaj veľmi, tam som si uvedomila, ako veľmi záleží od toho, čo človek robil celý život. Hej? Že keď je človek zvyknutý sa učiť, tak nie je problém zvládnuť cudzí jazyk aj vo vysokom veku. Ale ja si pamätám pána Liptáka, ktorý vlastne to svojím spôsobom začal, lebo pán Lipták mal vtedy možno 75 rokov, bol to pán, ktorý prišiel do jazykovej školy, zabuchal na dvere a povedal teda, že má Parkinsona a syn mu kúpil počítač, ktorý je celý v angličtine, on mu nerozumie a on teda potrebuje písať, ale potrebuje sa najskôr naučiť po anglicky, lebo nevie ten počítač ovládať. Hej, a my sme tam sedeli, ja si to pamätám, pozerali sme sa na neho a si, že
čo? Hej, že Parkinsona, neviem, po anglicky sú to úplne hotové. Ale teda chodil k nám do kurzu a naražali sme na také veci, že niekedy si pán Lipták zabudol okuliare, niekedy na sluchatko, niekedy zuby a bolo to také smutno smiešné, ale bolo to zároveň aj veľmi také reálne a ten pán s tým nemal problém, bolo také veľmi partnerské a vtedy sme si uvedomovali, že vlastne my nemôžeme, že toto je fantastická vec, tí ľudia sa chcú a potrebujú učiť, ale nemôžeme ich miešať s 20-ročnými, hej, lebo je to frustrujúce pre obidve strany a tak nejako to celé vzniklo postupne. Sme sa učili. A naučil sa niečo? Naučil sa, zvládol Windows v angličtine a tomu stačilo. Aha, čiže on si dal jasný limit, že pokiaľ až chce ísť. Áno. Mal si naozaj také prípady, že ten človek sa teda nikdy nevenoval v živote nejakému špeciálnemu jazyku, ani ho nepoužíval a zrazu sa rozhodol, povedzme, po 60-ke, že príde do vašej jazykovej školy. Ochutná to a možno na začiatku ho to troška bolelo, ale prekonal to. A naučil sa nejako čiastočne aspoň hovoriť v danom jazyku? Ja mám úplne výborný príklad kamoškinu maminu, ktorá mi teda povedala, že zober moju mamu na angličtinu, potrebuje sa niečo učiť, lebo moja mama prišla s tým, že je už 5. Vianoce píše Merry Christmas a ona vôbec nevie, kto to je. Takže áno, Milka bola super a učila sa angličtinu dlho, vlastne až do pandémie, neviem, koľko to mohlo byť rokov. Zvládli to tak, celá tá skupina, napriek tomu, že tam bol pán Jožko, ktorý mal vlastne diagnostikovanú už tedy slabú demenciu, že to dotiahli až na zahraničného lektora. Hej? A síce to nebola plynulá angličtina, ale dokázali proste hodinu a pol konverzovať, rozprávať sa, čo si povedať, takže bolo to akože jazyk zvládli do tej roviny funkčnej. Ako dlho to trvalo? Dlho to trvalo, nepamätám sa úplne presne, ale viac ako 5 rokov. Ale pre nich to presne bolo, že oni tam chodili kvôli sociálnemu kontaktu, mali sa strašne radi, všetko oslavovali spolu, boli to super skupina a veľa sa rozprávali aj po slovensky, hej, že držali spolu, podporovali sa a ten jazyk bol len ako keď chodí človek do fitka. Hej, že presne to tak. Vtedy som to tak nemala pomenované, ale dnes to spätne úplne vidím, že to tak bolo. A keď sa pozrieš teda na tú skupinu tých seniorov a porovnávaš to povedzme s tými 30-tníkmi, 40-tníkmi, aké je to percento tých ľudí, ktorí to povedzme po pol roku vzdajú? Sú ako keby viacej odolní tí seniori, že viacej chcú ako tí? Oveľa viac sú odolní. Ja dokonca prichádzam na to, že možno ten kognitívny tréning oveľa viacej treba tým 30-tníkom ako tým 70-tníkom alebo 80-tníkom. Jednak preto, že tí, čo prídu k nám, sú naozaj veľakrát v obdivuhodnej kondícii. A aj keď sú to ľudia, ktorí povedzme majú začínajúce neurodegeneratívne ochorenia a prídu s tým, že ja už všetko zabudám, tak to odhodlanie a vôbec akože ten prístup k tomu, že mám problém, idem ho riešiť, je obdivuhodný. Hej? A jasné, že tam je to sito, že k nám už prídu len tí, ale je to veľmi inšpirujúce v porovnaní s tými mladšími, ktorí veľmi často odpadnú. Hej? Že ako keby ten človek sa nadchne a zdá sa a pri prvej tej prekažke to zdá. Čiže ja mám pocit, že určite sú viacej rezilientní tí starší. Lebo ja práve pôsobím v takej oblasti, kde to nie je nezvyklé, že ľudia, ktorí sa dožijú z 80. alebo 85. roku života, že sú stále súčasťou našej komunity, že chodia na konferencie. Že nielen, že prednášajú, ale povedzme robia tam nejaké workshopy, že moderujú niektoré tie aktivity a že sa tam cítia ako naozaj ryba vo vode, bez ohľadu na to, že už ten vek povedzme ovplyvňuje ich motorické aktivity, že už nie sú takí čiperní ako bývali. Ale mňa to vždy fascinuje, že tá motivácia od tých ľudí, že tým, že žili celý život tou vedou, tým klinickým výskumom, tak oni nechcú odísť. A nikto im to ani nedovolí, lebo všetci im tlieskajú, všetci ich máme radi. A toto, keď som si vlastne uvedomil, že ty dávaš týmto ľuďom túto príležitosť, že skutočne môžu začať ako keby naplno rozvíjať svoje kognitívne schopnosti aj v pokročilom veku svojho života, ja to považujem za absolútne fantastický nápad, ktorému tlieskam. A preto som rád aj, že vzniká tento podcast. A možno by si mala k tomu povedať pár slov, aby vlastne poslucháči naši vedeli, že čo ich čaká. Nož, jedna vec je, že súhlasím s tebou, že tí 80-tníci, ja mám tiež veľa takých kolegov, ktorí sú z časti aj nútení pracovať, hej, že to koleso sa proste rozkrutilo a nie je to už potom iba o motivácii, ale aj o zvyku. Ale ja som si začala uvedomovať aj to, že je vlastne veľmi dôležité akože byť, na to, aby som bola 85-ročnou čipernou babkou, tak potrebujem byť aktívnou 40-tničkou. Hej? A to má ako keby
to som sa na tých posledných pár rokov veľmi intenzívne ako keby naučila, alebo som si to úplne zvedomila. A to ma priviedlo k tomu podcastu, lebo si hovorím, že tak čo robia 40-tníci, hej, nemajú čas, ale teda počúvajú podcasty a verím, že to bude spôsob, ktorým sa nám podarí odkomunikovať tú tému s náležitou urgenciou, ale zároveň aj praktickosťou, aby ľudia sa naozaj dožili tej 85-ky v takom zdraví, aby si ju mohli užiť. Takže to je podľa mňa jednak dar, ale nie len pre nich, ale je to podľa mňa dar aj pre tú spoločnosť, lebo tí ľudia sú veľmi zaujímaví. Áno, úplný súhlas a my vlastne v tej anglickej terminológii už dnes nepoužívame lifespan, akože to obdobie, dokedy sa vieme dožiť, ale health span, že obdobie, dokedy sa vieme dožiť v relatívne dobrom zdraví. A to je dneska téma číslo 1, pretože tá kognícia, to je základ toho celého. Pokiaľ sme kognitívne aktívni, tak vtedy nám dáva zmysel aj ten život, ktorý žijeme. A možno by bolo dobre vlastne povedať, že v tom podcaste my nechceme byť veľmi vedeckí. Ten podcast nebude o tom, že chceme tu prinášať nejaké zložité, náročné témy, ale budeme tu mať zaujímavých hostí a budeme sa ich pýtať v rámci tých ich tém oslovených na konkrétne príklady, tak ako ty si uviedla z tej školy, že budeme chcieť poznať, ako tá kognícia funguje, respektíve nefunguje na tých reálnych príkladoch zo života. Lebo vtedy podľa mňa to dáva väčší zmysel, že tí ľudia budú vedieť uchopiť. Lebo aj ty, keď si porozprával ten príbeh z tej tvojej skúsenosti z jazykovej školy, môže to prilákať iných ľudí, že wow, tak ja som možno niekto podobný, aby som mohol skúsiť šťastie a vo veku 65, 68, 70 rokov sa pokúsiť naučiť nový jazyk. Áno, že v podstate ani nejde tak o to, či to ten človek ten jazyk naučí, ale ten proces sám o sebe je podľa mňa veľmi obohacujúci. Teda aspoň to tak pozorujem. Nás spája jedna vec, to ty ani nevieš. Ty si študovala v Nitre, ja som sa narodil v Nitre, takže my sme premostení a práve na tej univerzite, kde si ty ukončila vlastne svoje vzdelanie v rámci anglického jazyka a literatúry, učili obidva moji rodičia, boli tam profesori a oni sú taký dobrý príklad toho, lebo otec má 87, mamka je o 3 roky mladšia a oni sú v plnej kognitívnej sile. To naozaj, to sú tí správni sparingovia na tie diskusie. My si sadneme za stôl, otec začne hovoriť o literatúre a mamka zasa o hudbe. Čiže máme to veľmi pestré a vidím to, že naozaj netreba to vzdať, že ľudia, ktorí možno aj celý život sa nevenovali takým kognitívne náročným úlohom, ako je jazyk, stále majú tú možnosť, že stále kedykoľvek môžu zmeniť to svoje nastavenie a prísť a povedať si, stojí to za to. Idem do toho, skúsim to. Máš priamo doma. Mám to priamo doma. Ale čo mňa ešte fascinuje vlastne v tých jazykových školách, je tá sociálna interakcia. Ako to funguje u tých seniorov? Je to úplne ako keby jadro toho celého. A my robíme tie skupinovú výučbu, snažíme sa ako keby ľudí odhovárať od individuálnej výučby, pretože v tej skupine je tá sila, aj tá motivácia, aj vôbec tá sociálna interakcia je ako keby veľmi silný ťahač toho celého procesu. Nehovoriac o tom, že keď sa cítim príjemne a je mi s tými ľuďmi dobre, tak ten mozog je oveľa, ako keby absorbuje tie informácie lepšie, aj si ich lepšie fixuje. Takže a je to príjemnejší proces. Podľa mňa, keďže ten jazyk je beh na dlhú trať, tak jedno koľko mám rokov, ak si ten proces neužívam, veľmi málo pravdepodobné, že pri ňom vydržím. A myslíš, že tam zostávajú práve kvôli tomu, že vznikne nejaká skupina ľudí, ktorí si navzájom rozumejú, potom sa stretávajú aj mimo tej jazykovej školy? Ja si myslím, že určite, ale ja si myslím, že to platí pre každého, že ak vlastne niekam nechodí človek rád, tak je to príliš náročné to vydržať. Hej? Až na čo si to vôbec robiť? Ale skôr ako sa spýtaš, ja sa ti musím skočiť do reči, pretože hovoril si o tom, že tvoj otec sa zaoberá literatúrou, mama hudbou, ale ty si veterinár a mňa zaujíma, že ako sa veterinár dostane od zvierat k Alzheimerovej chorobe. Ja by som ťa asi mal opraviť, lebo môj profesor a riaditeľ nášho ústavu vždycky hovoril, že my nie sme veterinári, my sme veterinárni lekári. A to slovo lekár je tam strašne dôležité. A on to tam vždy zvýrazňoval, pretože my máme medicínske vzdelanie. To znamená, my máme všetky tie znalosti, ktoré majú aj lekári. Akurát je to na iných druhoch zvierat, cicavcov. Ale reálne celé to pochopenie imunológie a všetkých tých procesov, biochémie máme identické. A to je tá obrovská výhoda, že ten background máme a že ho môžeme používať v tej vedeckej praxi.
kvôli tomu sa my môžeme venovať výskumu. Preto sú vlastne veterinárni lekári žiadaní práve kvôli tomu, že majú tie schopnosti pracovať možno so zvieratami, lebo to je pre nás taký model, ktorý môžeme používať na výskum. Ale zároveň rozumieme trocha tým medicínskym veciam. Ale ako si sa dostal z takého prostredia hudba, literatúra k zvieratám? Vôbec, že prečo veterinár? Ja som vždy chcel byť veterinárny lekár a až do okamihu, kedy som nastúpil do školy. A keď som nastúpil do školy, som zistil, že toto naozaj nechcem robiť. Lebo ja som bol mestský človek. A celý život vlastne moji rodičia ma viedli k tomu, že sme chodili do galérií a do divadla. A ja som si vtedy uvedomil, že toto mi nie je blízke. To bola taká romantická predstava zvierat. Ale práve tá škola mi dala jeden dar, že som objavil tú vedu. Vďaka tej škole som objavil vedu, tú medicínsku vedu a mohol som sa tomu potom neskôr vedovať. A to považujem za obrovský benefit v tom mojom živote. Uh-huh. A ako sa potom, ako ešte od tých zvierat alebo cez tú imunológiu, ako to prišlo k tým neurodegeneratívnym ochoreniam? U mňa bolo všetko tak, neveriaci ľudia často vysvetľujú všetko náhodou. A ja hovorím, že všetko so všetkým súvisí. A u mňa to bolo tým, že som raz cestoval so svojím profesorom do Prešova, keď som išiel navštíviť tetu. A ten profesor mi navrhol, že či k nemu neprídem počas štúdia. Že on bol imunológ, on bol vedúci katedry imunológie a mikrobiológie. Mňa to celkom lákalo, tak som k nemu ako zbehol a on hovorí, že či by som si u neho neurobil diplomovú prácu. Tak som hneď urobil 2, lebo ma to strašne chytilo. A jeho najlepší kamarát bol vlastne profesor Novák, ktorý vtedy zakladal Neuroimunologický ústav. A oni dvaja sa dohodli, poza môj chrbát, že by bolo dobré, keby som sa stal súčasťou toho týmu. A to bola taká pre mňa osudová záležitosť, lebo od tej chvíle som mal možnosť sa začať venovať Alzheimerovej chorobe. A to zmenilo môj život. U mňa ten moment veľmi zvláštny nastal, keď som mal možnosť stráviť niekoľko týždňov v Spojených štátoch v prestížnom laboratórium, ktoré sa venuje vlastne analýzy ľudského mozgu u ľudí, ktorí zomreli, známych športovcov, aby som bol ešte konkrétnejší, ktorí zomreli na traumatické poškodenie mozgu. A je to taká ako keby veľmi špecifická diagnóza a tým, že ja som taký fanúšik amerického hokeja, amerického futbalu, tak veľa takých tých fenomenálnych hráčov práve tie mozgové tkanivá skončili v tom laboratóriu. Čiže keď ja som vlastne každý deň robil tie analýzy s použitím teda našich protilátok, ktoré som si tam priniesol, tak som mal už v tej hlave tú informáciu, že ono je to anonymizované, čiže neviem, od koho je tá vzorka, ale mal som tu proste ten poznatok, že títo ľudia, kedysi sme im tlieskali, lebo boli fenomenálni športovci, milovali sme to a zrazu sa snažíme pochopiť, že ten šport vlastne ako keby skrátil ich život. Doslova o možno 40 rokov, lebo mnohí z nich zomreli veľmi mladí. A tam vlastne vyviera aj to naše poznanie, ako je ten mozog strašne zraniteľný voči tým akýmkoľvek atakom, ako si musíme dávať pozor. A preto sme do toho nášho podcastu zaradili aj jedného hostia, ktorý práve bude hovoriť o tom traumatickom poškodení, lebo našťastie sa na Slovensku venujeme tejto téme a máme pomerne veľké množstvo zaujímavých informácií, takže ho určite vyspovedáme a bude na túto tému hovoriť. Pretože je to práve odborník, ktorý má tú možnosť spolupracovať s renomovanými pracoviskami po celej Európe, možno po celom svete už môžem povedať. A tým pádom si myslím, že otvoríme túto tému úplne akože odpiky, pretože aj počas toho stretnutia, čo sme mali vtedy s tými zástupcami firiem, tam padla otázka, že a čo naše deti? Keď chodia športovať, čo tie hlavičky a tak ďalej. A to bude práve tá zaujímavá téma, o ktorej sa budeme baviť, že do akej miery si máme naozaj tú hlavu chrániť pred tými úrazmi. Môj otec zvykol hovoriť, že všetkého moc škodí. Že ja mám v poslednom čase pocit, že sa mi to tak nejako do života dostáva, že dneska ráno som tak ráno pri káve zadefinoval, že je život také kývadlo, že keď ťa ustrelí príliš na jednu stranu, tak potom to
tá opačná strana mince býva tvrdá, hej, že keď tých hlavičiek dáš príliš veľa, tak potom ťa to vráti do tej druhej polohy a tá není príjemná. Že to vlastne platí o veľa veciach. Že čo by si myslíš, že keď som si prvýkrát sa stretla s tým Alzheimerom a pozerala som si, že čo, tak to na mňa pôsobilo ako hrozitánske ochorenie. A čím ďalej, ale ako si to o tom čítam, tak tým viac sa mi zdá, že je to niečo, že to je to kývadlo, že sme to proste ustrelili to pohodlie príliš na tú stranu a že ten Alzheimer je akoby ten pohyb naspäť, hej, tá opačná strana mince. Ako to vnímaš ty? No, Alzheimerová choroba podľa mňa je to zrkadlo, ktoré sa nastavuje tej spoločnosti, pretože vlastne tým poznatkom, ktorý je veľmi čerstvý, má zo pár mesiacov možno, že zhruba 50% ľudí, ktorí majú Alzheimerovú chorobu, ju prakticky nemuseli mať, keby neholdovali rizikovým faktorom, sa otvára úplne nový pohľad na to, ako ten mozog funguje, ako nefunguje. A hovorí nám to o tom, ako je zraniteľný v tej modernej spoločnosti, že vlastne my sme vystavení tým rizikovým faktorom, že sú okolo nás a teraz je len na nás, že či sme dostatočne rezistentní a dokážeme odolať tomu lákadlu. Lebo je to strava, je to fajčenie, je to alkohol, je to sedavý spôsob života. To všetko veľmi nemilosrdne devastuje ľudský mozog. A tá Alzheimerová choroba je len taký vypuklý prípad toho, kde už to vidíme, že už to dosiahlo nejakú neúnosnú úroveň, ale je tam mnoho ako keby medzistupňov, kedy tá kognícia nám odchádza. A možno dočasne, a možno nás bude trápiť dlhodobo a nemusí to byť demencia. Čiže tá Alzheimerová choroba nám len ukazuje, že kam až to môže skončiť. Ale predtým ešte máme veľa varovných signálov, na ktoré my absolútne nereflektujeme. A to si myslím, že ja častokrát tú Alzheimerovú chorobu práve používam na to, aby sme sa rozprávali o tom, ako ten mozog uchrániť. A to bude tiež niekoľko hostí, pozveme do tohto podcastu, ktorí nám budú hovoriť práve o tých protektívnych faktoroch. Že budeme sa baviť aj tých rizikových samozrejme, ale mňa budú zaujímať aj tie protektívne. To znamená, čo musí ten človek robiť preto, aby si ten svoj mozog dlhodobo ochránil. A čo robíš ty preto? V čom to zmenilo keby tvoj život? Zmenilo to v niečom? Nie tak výrazne. Ja už som bol ako dlhodobo nastavený na to, že kontrolovaná dieta, pravidelné športovanie a tak ďalej. Čiže žiadne fajčenie, žiaden alkohol, to sa o mne vie. Som čudák v tom systéme, pretože naozaj pre mňa ani kvapka alkoholu. Je to ťažké. A to je presne to, o čom sa tu môžeme baviť potom v tých podcastoch, že pre nás, ktorí neholdujeme tým rizikovým faktorom, my sme tak trocha vyautovaní z toho systému, lebo automaticky je to lepšie, keď aspoň čiastočne im holdujeme, lebo máme väčšie možnosti na tie sociálne interakcie. Môžeme ísť na obed, dať si steak, môžeme si popri tom zapáliť, dať si víno a tak ďalej. To práve vytvára tú atmosféru. To je to, kde sa vymieňajú tie informácie a kde vznikajú tie spomienky. A teraz my prichádzame s takými dosť nemilými správami, že aj toto nie je dobré. Toto nie je dobré pre ten mozog. Takže ja som sám zvedavý, že akým spôsobom sa tá spoločnosť bude uberať, lebo tá situácia je alarmujúca. My sa dnes bavíme o 60 miliónoch pacientov, ktorí majú Alzheimerovú chorobu a zhruba 400 miliónov ľudí, ktorí sú niekde na polceste k Alzheimerovej chorobe. To sú šialené čísla. Alzheimerová choroba je najdrahšie, najnákladnejšie ochorenie vôbec zo všetkých. A to je dvakrát také, ako je onkológia. A čím to je? No, lebo sú veľké náklady na to. To je chronické ochorenie, neliečiteľné. Že dlhodobé, hej? Dlhodobé, čiže treba sa starať. Rodinu to zaťažuje. Rodina častokrát stráca možnosť sa zamestnať, lebo musia stráviť väčšiu časť dňa s tým svojim bratom, sestrou, otcom, mamkou. Že to úplne ako keby mení od základu tú spoločnosť. Preto tá Alzheimerová choroba je na niečo dobré, že môžeme otvoriť tú otázku ďaleko ako keby razantnejšie, lebo toto si ľudia uvedomujú. Také tie drobné kognitívne preklepy až tak nie. To veru, že však to je dobré, dneska som sa nevyspal. Hej. Ale reálne toto je niečo, čomu ako keby nevieme potom už uniknúť. A preto je to pre nás ako keby veľmi výhodné na tú medializáciu toho celého problému, že naozaj tá moderná spoločnosť má veľký problém s tým, že urýchľujeme starnutie mozgu. Toto je najväčší problém modernej spoločnosti.
A myslíš, že by sa dalo to zjednodušiť a povedať, že je to pohodlie, čo nás zabíja? Áno, ale to je zase dané tým našim nešťastným mozgom, lebo ono nám to diktuje. My tam máme tie dráhy, ktoré vlastne rozhodujú o tom, že veľa vecí okolo nás vnímame ako odmenu. Všetko. To fajčenie je odmena. My cítime príjemný pocit. Láska je odmena svojej prapodstate tiež. Že všetky tie príjemné pocity si ako keby ten mozog spracoval úplne identicky. Drogy fungujú na tom princípe, že sa stávajú tí ľudia závislí práve kvôli tomu pocitu, tomu príjemnému pocitu. A to je to, na čom my sme veľmi ľahko ako keby ulapiteľní do tej pasce, že ten mozog vždycky bude nás odmeňovať. Že toto sa mi páčilo, alebo môjmu telu sa to páčilo, tak to ešte zopakuj. Urob to ešte raz. A urob to ešte raz. A tým, že sa to vlastne násobí, tak samozrejme, že aj ten mozog na to potom ako keby slabšie reaguje. Čiže potrebujeme to viacej navyšovať. To, čo vieš urobiť, je, že začneš pridávať viacej tých protektívnych faktorov, čo robíš presne ty. A to je to, na čo myslím, že budeme aj v tomto podcaste často upozorňovať, že tá proaktívna časť toho nášho života, lebo ísť sa učiť nový jazyk, na to človek musí sa prebudiť, lebo je to niečo, čo ti ako nepadne z neba. U niektorých ľudí áno, že majú ten dar, áno, takých ale málo. Ale že jak to vlastne vy tam riešite v tej jazykovej škole, motivovať tých ľudí, aby zostali? Lebo na začiatku určite sa nie všetkým bude dariť. No to je práve, to si pomenoval, to sú tie príjemné veci, lebo ja sa na to pozerám cez seba, keďže som lenivá, tak som sama sebe dobrý študijný materiál ako študent, hej, a ja si musím vytvárať to prostredie, hej, že mne sa musí chcieť to ísť robiť a keď som sa tak ako spýtovala sama seba, že kedy sa mi chce a kedy sa mi nechce, tak chce sa mi vtedy, keď mám rada tých ľudí, hej, že ja som sa veľmi, veľmi veľa naučila v tom svojom, v tej angličtine a v tých všetkých tých metodických veciach od svojich kolegov. Mala som veľké šťastie na to, že som stretla ľudí, ktorým som trávila veľa času a tak sa to na mňa nalepilo. Hej, že mať možnosť sedieť s Máriom a celé hodiny ho počúvať pre mňa znamenalo, že som čítala knihy, ktoré už niekto mi povedal, že to si prečítaj, to je dobré a že za relatívne krátky čas som dokázala nabrať veľké množstvo informácií. A to potom sa snažíme aplikovať aj v Bridži, že je strašne dôležité, aby okolo boli ľudia, ktorí sú lepší alebo teda sú dobrí, hej, že majú potenciál ma potiahnuť, že odmeňované je to, že v kuchyni pri káve viem zareagovať, hej, že všetci sú, že super. A nikto, že čo, pri káve chceš riešiť robotu, že to koho zaujíma, hej? Že toto správanie akoby tam nie je a tým pádom tí noví buď prídu a rýchlo odídu, alebo prídu a zostanú a funguje to. Takže ja si myslím, že to je akoby dosť, a aj v tých kurzoch je dôležité, aby tie skupiny napríklad fungovali tým spôsobom, že je rozdiel prísť do skupiny, kde sa všetci chcú učiť a teraz všetci sú v nejakom bode najvyššej motivácie, lebo práve si zaplatili kurz, práve sa prihlásili a ten lektor tú motiváciu vie uchopiť a potiahnuť ju ďalej, musí s tým vedieť pracovať. A keď je tam tá sociálna skupina, tam vznikajú také tie bežné malé odmeny. Hej, že vidíš ten pohľad toho suda, že dobré, hej, alebo ty máš úlohu, ktorú ja nemám, hej. A teraz ako také tie ľudské veci nás veľmi ako keby podľa mňa podporujú, rovnako ako v tom negatívnom, tam to funguje veľmi rýchlo, hej, presne, ale aj v tých pozitívnych veciach, len to treba proste tomu venovať tú energiu. A povedz mi ešte také, mňa zaujímajú potom také tie osobné životné príbehy. A pravdepodobne tam chodia aj ľudia, ktorí sú introverti, možno smutní ľudia. Zažila si tie chvíle, že práve tie sociálne interakcie, to, že tam bola dobrá atmosféra, že videl na sebe tie pokroky, že ho to aj mentálne začalo ako keby meniť? Jasné, akože áno, u tých seniorov to je vidno viac, lebo sú akoby otvorenejší. U mladších to trvá dlhšiu dobu, ale presne teraz, hlavne v pandémii sme napríklad veľa riešili to, že do akej miery ten učiteľ má učiť angličtinu a má tam byť ako keby, že v prvom kroku on musí byť hlavne človek. Hej? Že najskôr sme ľudia, až potom sme študent a učiteľ a že vlastne teraz sme taký posledný príklad, asi 2 týždňov sme riešili s lektorkou, že má proste študentku, ktorá si prechádza perimenopauzou a má proste všelijaké svoje veci. A teraz, že aký veľký rozdiel robí, keď je na začiatku hodiny povie, že vieš čo, otvor si okno, choď na balkón a dojdi za 3 minúty a potom začneme. Hej? A že aký je to obrovský rozdiel v tom, ako sa ona prepne, preladí, nastaví a potom naozaj ju môžem učiť angličtinu. Ale keď ja nemám na druhej strane akoby otvorenú hlavu, tak na čo to budem robiť? Že mne to príde osobne hrozne frustrujúce ti tu niečo rozprávať, keď vidím, že to po tebe teče jak po kačacom peri. Hej? Že toto je podľa mňa strašne dôležité, aby sme boli v prvom rade ľudia. Že to je ten human ako keby
tam je strašne dôležitý. Spomínala si ten príbeh toho seniora, ktorý mal Parkinsonovú chorobu. Mal si pocit, že povedzme tie kognitívne schopnosti vďaka tej výuke toho jazyka zostali také ako keby dlhšie stabilizované? Pri pánovi Liptákovi si to nepamätám, pretože som potom s ním neprichádzala do kontaktu osobne, ale mala som študentov aj teda s takými, s ktorými som sa rozprávala až na chodbe, hej. A áno, a že ako aj napríklad mali sme pani, ktorá sa veľmi o seba starala v tom, že učila sa nielen na hodinách, ale mimo, a tá vyslovene ako keby chodila pravidelne na tie testy a aj mi prišla povedať, že odkedy sa učí, takže má to ako keby že sa to tak zastabilizovalo, hej. Aha. A takých prípadov bolo viac, že keď ten človek so sebou naozaj že pracoval, tak to bolo proste vidieť. A potom mali sme napríklad pána Jožka, ktorý sa v tej angličtine neposunul síce, ale a vždycky mi hovoril, že pani Riteľka, ja nemusím mať na to papier, ja som dementný, to je v pohode. To není vaša chyba. Ale bol super v tom, že on k nám chodil skoro 10 rokov a za tých 10 rokov som nevidela žiadne zhoršenie, nejaké že subjektívne, hej, že sa stretneme na chodbe a bol úplne v pohode. Čiže ja si myslím, že keď ten človek na sebe pracuje, tak tá anecdotal science mne hovorí, že ja vidím tie výsledky. Hej, že vidím to napríklad doma na dedine, keď sa vrátim k mame a stretnem tých starších ľudí, ktorí sú po 80-ke a ešte okopávajú vinicu, hej, že tam to vidno, že ten človek má svoje problémy, ale nenechá sa tým nejako veľmi vyrušovať. Pre mňa sú to veľmi cenné informácie, lebo niečo, čomu sa chceme venovať v najbližšom roku, je práve sekundárna prevencia. A tá sekundárna prevencia, už to má v tom svojom názve, je vlastne prevencia ľudí, ktorí ešte nemajú viditeľné kognitívne problémy, ale už u nich vieme detekovať s využitím moderných technológií prítomnosť tej Alzheimerovej patológie. Či už vieme, že už sa tam niečo začína odohrávať. A práve chceme na to začať používať tieto nefarmakologické intervencie. Čiže nefarmakologické, to znamená žiaden liek. A intervencia je vlastne, že rôzne spôsoby, rôzne prístupy. Ja tam vnímam to učenie tých jazykov ako veľmi cenné, lebo my dnes sa bavíme na Slovensku, máme najnovšie čísla, skoro 86 000 pacientov s Alzheimerovou chorobou a plus asi rovnaký počet, ak nie viac, ľudí, ktorí klopú na dvere. A práve to sú tí, ktorí nás zaujímajú, kde chceme aj tento podcast na to využiť, že budeme sa baviť o tom, že čo ešte ten človek môže pre seba urobiť. Aj keď už ten rukopis tam je, molekulový, vieme, že už sa tam niečo odohráva, ale to nie je ako rozsudok. My nehovoríme, že ten človek bude mať tú demenciu. My len hovoríme, že už sa tam niečo odohráva a poď to zobrať ešte ten svoj osud do svojich rúk a poď sa pokúsiť zabojovať a máme tu takéto nástroje. A tento učenie jazyka je jeden z tých možných nástrojov. No ja si myslím, že ešte napríklad ja na sebe pozorujem aj to, odkedy sa tomu viacej venujem, že tá kognitívna kondícia je veľmi vrtkavá vec, hej? Že s použitím napríklad umelej inteligencie niektoré procesy, ktoré má človek zaužívané, rýchlo oslabujú, atrofujú rýchlejšie, ako by si človek chcel pomyslieť. Ja si myslím, že aj úplne mladých ľudí, ktorí chcú podávať výkon a teraz je na výkon orientovaná spoločnosť silne, to dáva zmysel, ako keby, a ten jazyk je ten jazyk v praxi na to, aby sa človek naučil, tak vlastne musí mať sústredenie, musí všetky tie veci mať. A keď ich nemá, tak ich musí trénovať, aby ich mal, aby sa mohol učiť. Že to je ako keby tam, ja tam vidím aj to, že bežný človek 30-ročný, ktorý sa učí nejaký jazyk, tak výkon v práci, v živote, taká tá reziliencia musí byť lepšia, lebo keby nebola, tak v tom jazyku nemá ako progresovať. Že to je ako keby, že na tom to vidíš, že či ten človek je v pohode alebo nie. A stále častejšie sa nám stáva, že prichádzajú ľudia, ktorí, to poviem tak úplne jednoducho, vydržia veľmi málo. Hej, že už po 30 sekundách vidíš, že už pozerá z okna do mobilu a kde, že nemá ako keby, že on si síce povie, že nemám talent, ale v skutočnosti je problém, že on sa nedokáže sústrediť a ten mozog nemá vlastne reálne šancu, aby tú informáciu zachytil. Že to je úplne podľa mňa zaujímavá vec, pretože keby mi to niekto povedal, keď som chodila na vysokú školu, že nebudem môcť počúvať prednášku a zarobiť si poznámky, lebo môj mozog to nedá, tak si myslím, že trepe. Hej? A dnes to sa s tým človek stretne bežne. Som to nedávno použila na prednáške a tí študenti sa na mňa pozerali. Prvýkrát som si vypadala stará, lebo sa na mňa pozerali, že to ako možno vo vašich časoch. Ale že oni by reálne neverili, že sa to dá. A ja som úplne zostala v šoku, že jak nedáš, ak som to robila toľko rokov. Hej? Stalo sa tebe niečo také, že v tom životnom štýle, ktorý nás priviedol to pohodlie, že vnímaš ty na sebe niečo, čo keď si bol mladý, že by ti prišlo, alebo tam mladý, keď si mal 20, že si ti to pripadalo úplne bežné a dnes to tým ľuďom rozpráva, že toto musíte robiť? Určite tam, myslím si, že ten rozdiel je obrovský generačný.
Vidím to aj na svojich dcerách, ktoré sú ešte v pomerne nízkom veku, 8 až 4 roky. A pre nich je to veľmi, veľmi ťažké, lebo oni vlastne ako keby sa zobudili do sveta, ktorý je úplne iný, ako bol, keď my sme vyrastali. Že naozaj ten svet sa mení v tom zmysle, že tí ľudia sú ako keby viacej tlačení do tej pasivity. Že všetky tie informácie prichádzajú už natrávené a čím rýchlejšie spracované v krátkych sekvenciách, aby ten mozog nemusel sa veľmi zaťažovať. A vidíme to, že teraz čoraz viacej tých manažerov, ktorí práve majú tieto problémy, že sa vedia len krátkodobo sústrediť, využíva množstvo psychológov a odborníkov na to, že toto je tá cieľová skupina na tú terapiu. Že oni jednoducho musia úplne že prekliknúť ten mozog, lebo ten mozog je tak zle nastavený od toho detstva, že to ako keby prerobiť nie je úplne triviálna vec, lebo ten mozog je do istej miery ako veľmi plastický, áno, on sa vie meniť, ale za to platíme daň. No, to nie je jednoduché. Čiže a to je vlastne tá plasticita toho mozgu, je to učenie sa toho jazyka. A to tam vidíme, že to není, že nám to ide úplne od ruky, že všetko je to tvrdo odrobené. Ale ten opak, že urobiť ho ako rigidným, je strašne jednoduché. To sa narodí veľmi za pár týždňov, za pár mesiacov, že ten mozog ako keby doslovne stvrdne. Je nefunkčný. Áno, že je to podľa mňa, ten jazyk je dobrý tréning, lebo nemôže predsa človek, ktorý sa nedokáže 2 minúty sústrediť, robiť ako keby strategické rozhodnutia. Že to proste nejde dokopy, keď sa 2 minúty nesústredím, alebo keď mám problém sa učiť jazyk, že cítim, že mi to ide ťažko, tak ja za seba, akože si toto je taká moja najväčšia sebereflexia, že si uvedomujem, že musím so sebou robiť oveľa viac, pretože to je taký spomienkový optimizmus, hej, že sa mi zdá, že voľa kedy mi to išlo ľahko, ale dnes to už tak ľahko nejde, pretože to proste netrenujem, nerobím s tým pravidelne. A potom nemôžem od seba očakávať a nemôžem si mysleť, hoci si to myslím akože reálne, že to moje rácio sa ako keby nad to pozerá a povie si, že no moja, ale keď toto ti nejde, tak toto si možno myslíš, že ti ide, ale určite ti to nejde, hej, lebo keď nezabehneš za električkou, tak maratón nedáš. Proste, hej, že vieš, že ten život si očakáva od nás, akože aby sme analyzovali veci, mali kritické myslenie, aby sme strašne veľa vecí, ale vlastne my zlyhávame ako keby v základoch. Tu sa práve dostávame k tej téme tej literatúry, vzdelávania a postupne nás to priťahuje k tým deťom, kde si my dvaja uvedomujeme, aké dôležité bude aj v tom podcaste osloviť tie mladšie generácie a hlavne tých rodičov, ktorí sa o tie deti starajú. Budeme sa aj o tom rozprávať, aké je dôležité nastaviť ten detský mozog už v tom rannom detstve, aby fungoval potom perfektne počas celého života. A takže si zavoláme aj odborníkov práve na túto tému, ktorí nám budú hovoriť o tom, aké nebezpečné je nechať tie deti len tak na pospas osudu voči tým všetkým lákadlám moderných technológií a ako je dôležité teda naozaj naozaj venovať tú pozornosť. Áno, pretože celé sa to začína v tom detstve a na deti, ako keby na jednej strane moje najväčší aha moment za posledné mesiace bol, že keď som si uvedomila, že ako veľa od nich očakávame, ako málo ich trénujeme. Ako veľa očakávame od puberťakov zodpovednosť a kritické myslenie a samostatnosť a ako málo im dávame príležitosti si tieto veci natrénovať, kým do tej puberty prídu. Že to bolo pre mňa také, že som si v jednom momente povedala, že fúha, že to je vlastne zle. Hej, a myslím si, že túto pohodlie je veľká vec. A ja budem mať 46 rokov a to už je taký vek, že už som mohla babka, hej, a mať svätý pokoj. A uvedomujem si to, že veľmi veľa vecí pramení z pohodlia. Že vlastne, že nás ako keby to pohodlie tlačí do vecí úplne prirodzene odmenou, hej, že všetko je proste easy, všetko je ľahké, všetko je fajn a že to má strašne vysokú daň. Hej, že ako keby niečom mám pocit, že presne to kývadlo sme proste ustrelili na jednu stranu a že nemať Alzheimera na staré kolena a byť aktívna 85-ročná babka znamená sa ako keby zastaviť a povedať si, že čoho som ochotná sa vzdať, aby som tam proste prišla. Ja našťastie okolo seba vidím veľa rodičov, ktorí si to uvedomujú a naozaj investujú veľa času, aj finančných prostriedkov, lebo to ide ruka v ruke, na to, aby tie deti vzdelávali od malička. Niektorí to robia možno až príliš prehnané, ale o tom to celé je. Že vlastne dnes, keď si uvedomujeme, že ten mozog sa nastavuje hneď po narodení a že to obdobie, kedy je najzaujímavejšie, je povedzme do toho 6. roku, v tom čase vieme urobiť strašne veľa.
a my to veľmi ako keby nechávame plávať. Čiže tá škôlka je niečo, čo je ako keby pre mnohých ľudí nepodstatné a práve naopak. Tá škôlka je esenciálne na to, aby sme ten mozog dobre naštartovali. A potom prichádza vlastne to obdobie tej základnej školy, kedy môže to dieťa urobiť ďalší ten ako krok v budovaní toho základu. A opäť je tam veľa rodičov, ktorí to bagatelizujú. Nechajú to tak, pošlú to dieťa do možno nejakej priemernej školy. Nevytvárame ten tlak na to, aby tie školy tlačili tých študentov nie do toho, aby sa memorizovali tie veci, ale aby im to vysvetľovali zaujímavo, aby oni vlastne boli vtiahnutí do toho taju. A moja mamka bola vlastne jedna z tých prvých, ktorá prišla s tou dramatickou výchovou, tak to oni nazývali. A pointa bola tá, že vlastne zapojiť tie deti do toho príbehu. Najlepšie sa to ilustruje na dejepise, kde tie deti mohli hrať ten príbeh nejakej vojny. Niekto bol na jednej strane král, druhý bol druhý král. Ľahko sa im celý ten príbeh zapamätal, lebo boli toho súčasťou. Zrazu to hrali. Vedeli, že sa to odohralo v danom storočí, že to boli Veľká Británia voči, Francúzsku, o čom bol ten súboj. Ďaleko ľahšie sa im to zapamätalo a tá hravosť v tej výuke absolútne absentuje, podľa mňa. Ja si myslím, že to nie je ani ako keby o... Ja mám napríklad skúsenosti s rodičmi, ktorí sú podľa mňa ambiciozní až dosť, hej, alebo ten tlak vytvárajú až dosť, ale to, čo ja vnímam, že absentuje sú učitelia ako tvoja mama. Hej, lebo tam nie je tlak, to je niečo, že si to užívaš, keď baví ťa to, chceš sa vzdelávať a že vlastne využívaš tú vlnu tej prirodzenej detskej zvedavosti a tej hravosti a na tej sa to dieťa väzie. A to si myslím ale, že je úplne iné, že ja si myslím, že v tých školách by sme mali investovať oveľa viac do toho, aby naši učitelia boli dobrí učitelia. Pretože nie je to o školskej reforme, nie je to o kurikulárnej reforme, je to preto, že za dverami tej triedy je ten učiteľ a tí žiaci a tam nikto nechodí. Tam nikto nevie, čo im ten učiteľ rozpráva. Hej? A tam si ten učiteľ môže robiť v jednom momente, čo chce. Hej? A závisí od toho, ako má odvahu a sebavedomie, ale v podstate to tak je. A myslím si, že takí učiteľi, ako opisuješ svoju maminu, sú najväčší dar, aký môže človek v živote mať. Hej? Že to sú ľudia, ktorí ťa naformatujú na celý život. Hej? Že jedno, do akej školy chodíš dneska, ale je to celé o šťastí, ako chytíš učiteľa. A to je stále väčšia lotéria. Hej? Stále menej krát sa ti podarí jackpot. Aj taký malý. A to je podľa mňa obrovský problém, lebo mne sa napríklad veľmi často v jazykovke stretáva, že riešime traumy ľudí zo školy. Hej? Že neotvoria pusu, kým nepovedia správnu vetu. Že nikdy nenavnímali, že chyba je prirodzená súčasť učenia. Že jedno bez druhého neexistuje. Ja sa nemôžem učiť nové veci, ak nerobím chyby. Že robiť tú istú chybu dokola a robiť chyby sú dve rôzne veci. Čiže ja si myslím, že na to, aby povedzme tie mozgy tých detí sa vyvíjali aj v tej škôlke, aj tam všade potrebujú mať veľa lásky a veľa ako keby toho dobrého príkladu toho učiteľa, ktorý je ochotný s tí deti počúvať, rešpektovať ich a niekam ich posúvať, ale že to nejde tlakom. Hej, že ich nemôžem na nich tlačiť, ako keby, že to sa mi zdá, že presne to je taká skratka, hej, že ja chcem, aby som mala úspešné dieťa, tak ho prihlásim na angličtinu, na futbal, na klavír, neviem kam, hej. Aby som chcela vidieť toho dospelého, čo to dá, ráno vstávať a večer o 6 sa vrácať a ešte si robiť úlohy, hej. A že potom v nejakom momente podľa mňa ten mladý človek to si povie, že som není stroj. Že to potom vedie k všetkým tým úzkostiam, lebo vieš, ja sa tak zamýšľam nad tým, že deti ich vozíme hore dole do školy, že ak ja som není schopná ísť s električkou, neviem nič urobiť, ako ja mám veriť tomu, že ja v živote niečo dokážem, keď nezvládam svoje každodenné povinnosti. Ale chýbajú nám aj tí ľudia, ktorí vedia ako keby identifikovať u toho dieťaťa alebo dospievajúceho, že kde je ten jeho talent, že kde to má rozvíjať. Alebo možno, že mu nechať čas. Nech si ho nájde. A vieš, lebo keď si zoberieš seba napríklad, mňa to strašne zaujalo, že si povedal, že rodičov máš humanisticky orientovaných, ty si chcel ísť na veterínu, hoci si bol z mesta, možno si kravu zblízka nevidel, hej. A teraz zrazu akože, vieš, ja som vyrastla na dedine, ja som ešte som chodila kozy pásť, lebo môj otec mal predstavu proste, že musel mať kozy. A že pre mňa to vždy bolo, že a nikdy som nechcela učiť. Ja som vždy v svojej triede na strednej škole hovorila, že čo to je za toto za povolanie, aby som každý rok opakovala tie isté veci dokola, furt dokola tie isté veci, že koho toto môže baviť. A keď som jej povedala, že s tým na pedagogickú, a to ešte pedagogiku som mala preto, lebo som musela, lebo jedna odborová angličtina nebola, tak a nakoniec tá pedagogika je to, čo ma chytilo za srdce a čo ma najviac baví, že moje hľadanie talentu, alebo celá moja
kariéra nejaká alebo práca je iba náhoda. Hej, že nejako, že ideš tým životom a zrazu, že toto je zaujímavé, skúšaš, hej, a prídeš na to je blbosť, alebo vieš, že podľa mňa tomu treba nechať taký flow, že čo ty vieš. Mne príde, že aj, že ešte jedna vec, čo tomu mozgu robí dobre, je taký rešpekt, že napríklad pri tých študentoch, keď chodia a pri tých starších je to extrémne silné, že vlastne, že ten človek cez tú sebahodnotu, že že to, čo som, už som dosť a môžem byť ale viac, hej, že to je akoby veľmi dôležité, že veľmi ľahko sa to preklápa do toho, že si málo a musíš byť viac. Hej? A to je veľmi akoby podľa mňa stresujúce a frustrujúce, lebo ako keby naháňať sa za nejakou fatamorganou toho, čo ešte len budem, mne teda osobne príde, že to musí byť ako keby veľmi zaťažujúce. Vieš, že potom... Ťažko uchopiteľné. Aj ťažko uchopiteľné, presne. Napríklad aj pri tom Alzheimerovi mne sa ťažko predstavuje, že akože hovorím, že budem 85-ročná babka, ale vlastne je to pre mňa tak iná realita, že kvôli tomu by som mala problém sa ako keby už teraz obmedzovať, hej? Že už teraz robiť veci, ktoré sa mi nechce, že čo keď máme 85 auto ma zrazí, možno sa toho nedožijem, hej? Ale že vlastne ako keby ja sa vždy snažím hľadať tie veci, že čo už teraz mi to spraví, v čom mi to teraz zmení život, v čom už od zajtra sa budem cítiť lepšie. Vieš, že nejako to proste, a preto dieťa si to predstavujem rovnako, že vysvetľovať mu, čo bude, keď bude dospelý, vieš, že čo z teba bude uč sa, alebo bude z teba neviem čo, že podľa mňa je dôležité, aby v tom danom momente, keď to dieťa to prežíva, sa cítilo tým naplnené. Úplný súhlas. Musí to byť ako keby sloboda toho rozhodnutia. Ale keď tam je niekto na blízku, ktorý vie poradiť a navigovať, že kde zhruba sa ukrýva ten talent, pokiaľ sa bavíme teda o tom talente, ktorý je viazaný na mozog. Ale môžem povedať, že aj pre športy to platí, lebo tiež je to troška dané tým, kde ten mozog dobre funguje, lebo tá motorika samozrejme je riadená ľudským mozgom. Čiže ono vždycky to s niečím súvisí a preto si myslím, že do tohto podcastu budeme vedieť pozvať veľmi zaujímavých ľudí, ktorí sa budú dívať na túto tému z rôznych pohľadov a postupne ich budeme teda predstavovať. Ja mám ešte jednu otázku, teraz, ak si hovoril, tak ma napadlo, že do akej miery teda nás determinuje to, čo v tom mozgu máme podľa teba a do akej miery sme slobodní sa rozhodnúť. Hej? Že teraz som mal úplne taký pocit, že kým ja sa na to pozerám, že však uvidíme, čo bude, hej? Ale možno ten môj mozog už ako keby má nejaké limity a už vie, čo bude. Hej? Že, ako to vnímaš? Ono je to veľmi jednoduché, lebo ten mozog je definovaný počtom nervových buniek. To proste zdedíme a veľmi s tým už ako keby nevieme nič urobiť. To, ale v čom je to ako skladačka a v čom to môžeme veľmi výrazne modifikovať na rôznych stranách toho mozgu alebo miestach, sú tie spojenia. A ten počet tých spojení môžeme ako keby radikálne zmeniť. Môžeme sa narodiť alebo geneticky byť daný, že máme menší počet tých spojení, ale my tým tréningom toho mozgu, či sa učíme jazyky, či sa učíme hrať na hudobné nástroje, alebo aj robíme nejaké športové aktivity, my meníme vlastne početnosť tých spojení. To prepojenie ako keby. A tomu my hovoríme vlastne tá plastickosť toho mozgu. A doslova, my to často spomíname, že to je ako kulturistika. Že ak my robíme nejakú aktivitu v tom mozgu, tak tie oblasti, ktoré sú za to zodpovedné, sa nám zväčšujú. Čiže my vidíme, že ako keby tá oblasť toho mozgu nám narastá. Keď sa pozrieme na magnetickú rezonanciu, tak je tam mierne ako keby zväčšenie toho objemu. Čo to znamená? Chránim sa pred tým starnutím toho mozgu, lebo keď ten mozog bude starnúť a bude sa nám tam všetko zhoršovať, tak ja mám stále obrovskú zásobu v danej oblasti a dokážem ako keby sa lepšie brániť voči tomu, čo tam vzniká. Ja som si to predstavovala tak, že máš ten mozog ako keby tuhý, že ho máš pevný a že tej chorobe dlhšie trvá, kým ti ho rozoberie. Ono teraz je to ďaleko ako komplexnejšie a my sme, že úplne každým dňom sme fascinovaní. Tie objavy sú, že neskutočné. My akože nestíhame ani lapať po dychu. Že kedysi sme ako žili v takom presvedčení, že ten mozog, my si to vysvetlíme cez tie nervové bunky a cez tie spojenia, ako to komunikuje a tak ďalej. A boli sme aj takí naivní v tom, že však to je len 10% mozgu tvoria nervové bunky a tým pádom používame len 10%. A zrazu, teda my, ako čo sa tomu vedeme, sme vedeli, že to je hlúposť, ale dnes vidíme, že čoraz viacej do hry vstupujú tie bunky, ktoré sú nenervové a ktoré tiež vieme my školiť. Tiež ich vieme ako keby naučiť moresom, ktoré veľmi prispievajú potom k tomu, že tá kognícia funguje tak, ako funguje. Čiže zrazu ten obraz je ďaleko pestrejší, len my, aby sme to pochopili, sa snažíme všetko zjednodušovať, len každý nový objav nám to všetko komplikuje, čiže pre nás
teraz zrazu sa tá mapa začína viac a viac zaostrovať, že vidíme tie jednotlivé funkčné zmeny na tej úplne že mini úrovni, na tej molekulovej úrovni, ktoré sú že absolútne fascinujúce. Že to, čo sme si mysleli, že nejaká dogma už zajtra neplatí. Lebo niekto prišiel a zmenil to od základu. Čiže najlepšie bolo, keby som si rovno dala urobiť test na Alzheimera. Dá sa to už? Tomu áno, jasné. My to vlastne začíname. Predpokladám, že tento rok štartujeme celý ten proces. Bude sa to robiť v malom množstve krvi. A má to svoje ešte samozrejme úskalia, ktoré budeme musieť vyriešiť, ale je to vlastne cesta, po ktorej chceme kráčať. Čiže v podstate v mojom veku si viem urobiť test a viem zistiť, že či teda musím makať veľmi, alebo som tak viac menej v pohode. Ja verím, že v budúcnosti to bude niečo ako vyšetrenie stolice na podozrenie rakoviny. Len stále hovorím, že rozdiel je práve v tom, čo je ten výsledok. V prípade tej stolice s krvou je to veľmi nebezpečný výsledok, lebo nám to indikuje, že tam bude možno s nejakou pravdepodobnosťou onkologický nález, ale v prípade, že je niekto pozitívny v našom teste, ešte neznamená, že bude mať demenciu. On len ako keby je to taký varovný prst, že poďme s tým niečo ešte urobiť. To je vlastne strašne dobrá správa. A vlastne ešte vieš, čo je na tom dobrá správa, že ako ťa tak počúvam, tak si hovorím, že vlastne stačí dobre žiť a budeš mať, a bude to fajn. Hej? Ale to je zložité, ale to nie je úplne triviálne. Nie je to triviálne, ale že vlastne, že je to ako keby, vieš, že dobre žiť vlastne chceme všetci. Hej? A jasné, že je to nejaký proces, ale že je to dobrá správa. Vieš, nemusíš robiť zlé veci. Musíš robiť dobré veci. Už ich len robiť, no. Takže verím, že tie podcasty zaujmú našich priaznivcov budúcich, lebo si myslím, že už prichádza ten čas, aby sme sa začali baviť o kognícii, o tom, ako ochrániť ľudský mozog a otvorene hovoriť o tom, že robíme všetko preto, aby sme urýchlili starnutie toho mozgu a mali by sme zmeniť to naše mentálne nastavenie v tomto ohľade. Ja si veľmi želám, aby sme inšpirovali ľudí k tomu a aby zobrali trocha viacej svoj život do vlastných rúk v takomto najlepšom slova zmysle a kým sú tu a kým sme tu, tak sme sa žili čo najviac. Hej, tak sa to dá povedať. Dobre, tak som rád, že som dnes mohol s tebou stráviť čas a teším sa na najbližšie stretnutie s našim prvým hostom. Tak. Ďakujem veľmi pekne.